Čaute, ahojte pri krátkej recenzii týchto späťáčikov nových, čo som kúpil od PCX-u. Bude to krátka recenzia, pretože tam nie je niečo vysvetľovať, pokiaľ si to dobre nastavíte, ten uhol a ten uhol toho klbu vzadu, aby ste dobre videli dozadu, tak tam nie je ničo proste riešiť. Takže tieto späťáčiky sú úplne v pohode, ja som s nimi dosť spokojný, ale je tam problém ten, že o dosť viac strasu ako tie originál, čo sú PCX. O dosť viac strasu tým, že nevidím tak čisto dozadu, keď idem za jazdy a po asfalte, teraz po rovnom asfalte, tak jemne chvejú. Kdežto tie originál zrkadlá to tak nerobili. Takže toto by bola taká výčitka voči tým späťákom, ale inak musím ich pochváliť, sú aj pekne čisté, aj neviem, či aj viac vidím alebo menej, ale sú dobre vzhľadovo, sú také hranatejšie. Ja mám rád celkom také ostrejšie hrany, ináč sa celkom dobre cez ne pozerá, no len sa nemôžu triasť. To je taká nevýhoda, no, že keď si ich dobre nastavíte, tak sa cez ne celkom dobre pozerá, len je to také, no a ani neviem, ešte som po diaľnici nešiel, ale v tých vyšších rýchlostiach chodia na diaľnici, tak to musí o dosť viac triasť ako teraz, keď idem 60. Ale za tú cenu by som to odporúčal. Akorát čo som spomínal v tej recenzii na to, tak tento klb, čo tu je, tak on je cez šrob, je to, keby to je kovové, že je toto kovové a drží to na kov, tak by to bolo o dosť lepšie, ale za tú cenu si myslím, že to je priateľné. Radšej bude sa mi trošku triasť obraz vzadu, ale zase zamknem ten skúter a to je pre mňa také viacej dôležité, ako mať tam tie originály a nechať skúter len takto s riditkami povolenými. Možno keby tu je nejaký zámok aj na rovné, keby sú rovné riditka, ale nejako som to nepozeral, ani som nešpekuloval nad tým, radšej som kúpil za nejakých 38 € nové zrkadlá a mám pokoj. Aj keď som si myslel, že budú podobné, že nebudú tak triasť, to som z toho tak najmenej spokojný, ale inak vzhľadovo, aj ako vyzerajú spredu, aj zozadu, teraz keď sa do nich pozerám, tak sú super. Takže toľko k tomu, dám vám teda do popisu, kde som ich kúpil a ďalšie video už čoskoro, takže like, odber, ak sa video páčilo a cestovateľské videá už čoskoro. Sledujte tento kanál, ahojte.